Ártalom a véleményem, véget ér a kertelés. Úgy gondolod minden mindegy, az bizony nagyon kevés. Pedig érzed hol a hiba, merre kéne menni épp. Hallgatni a józan észre, tenni merni mindenképp. Myslím si, že je to dôležité, aby si aj politici uvedomili, alebo nielen politici, myslím aj možno širšiu verejnosť, aby uznali nezávislú kultúru ako veličinu, ktorá tu funguje a ktorá je dôležitá pri formovaní možno ďalších názorov alebo otváraní vôbec obzorov ľudí. Myslím si, že súčasná kultúra, súčasné umenie na Slovensku nie je veľmi rozpoznané, alebo nemá tú dôležitosť, ktorú by mohlo mať a malo by mať. Určite nemyslím si, že tá nezávislá kultúra alebo tie okrajovejšie žánre umenia sú pre široké masy atraktívne. Skôr vidím tú úlohu v tom, že vie narúšať to statické myslenie, tie stereotypy a vie priniesť nové vplyvy, nové impulzy do života každého. Obávam sa však, že nie je ani tá možnosť, aby vôbec sa títo umelci alebo ich veci dostali k tým širším masám, alebo aby mohli inšpirovať ďalších ľudí. Obávam sa, že stále je nejakým spôsobom manipulované to, čo sa považuje povedzme za súčasné umenie, alebo robia to ľudia možno častokrát, ktorí nie sú na to dostatočne odborne vzdelaní a tak ďalej. Volám sa Lukáš Berberich a stojím si za názorom.